Viem, že dlhodobo spolupracuješ so spoločnosťou Vitalmax. Vitalmax je jedným z tvojich sponzorov. Pokračuje táto spolupráca aj v tomto roku? No, s firmou Vitalmax spolupracujem už 3 roky. Stále to pokračuje, som veľmi spokojný, vychádzajú maximálne v ústretí, čo potrebujem, to dostanem, takže určite nemám dôvod to meniť. Zrejme máš vyskúšané aj výrobky spoločnosti Vitalmax. Vedel by si mi povedať, ktoré ťa najviac oslovili, alebo ktoré sú z tvojho pohľadu takým najväčším benefitom pre kulturistov a silových športovcov? No, vzhľadom k tomu, že čo si opýtam, to mám, nemusím za to platiť, v podstate ja to tak hovorím obrazne, že môžem sa v CFM-ku kúpať každý deň, keď to bude pomáhať. Tak ja využívam úplne všetky preparáty, som vyskúšal a zožal som toho naozaj kvanta. Takže všetky tie kapsulové veci od aminokyselín, esenciálnych, BCAčka, glutamíny, tie kreatínové záležitosti, teraz sú tam nové AKGčko, Arkinketoglutera som vyskúšal, takže v podstate využívam všetko a ťažko povedať, že čo z toho je náj a čo nie, v podstate každá tá vec robí niečo iné, takže využívam čo tá firma ponúka. Na Vitalmaxu sa pýtal umyselne práve kvôli tomu AKG. Aké máš skúsenosti s aplikáciou AKG? No, to AKGčko väčšinou samostatne nikde doteraz nebol ako preparát čistý AKG. Bola to vždy len súčasť nejakých iných stimulantov ako Xpand a podobne. Ale z tých vecí mi nebolo dobre od žalúdka, jednoducho ma napínalo na zvracanie a tak. Proste obsahuje to nejaké zložky, ktoré mi dráždia žalúdok. Tak to AKGčko, dobre, mám z toho dobrý pocit. Proste ten pocit napumpovania je fantastický. Samozrejme tie dávky, ktoré sú odporúčané, ďaleko prekračujem. Takže. A napriek tomu nemáš problémy s tým žalúdkom? Nie. Vravel si, že ty si citlivý na mliečny proteín, ak obsahuje laktózu. Zrejme CFM-ko od Vitalmaxu nepatrí k tým proteínom, ktoré by boli... Obsahujú, v podstate všetky tieto proteíny obsahujú laktózu a nepoznám taký, ktorý by vôbec neobsahoval, ale sú to naozaj ako len nejaké zlomky tam, takže pokiaľ to je do určitej hranice, tak mi to nerobí nič. Ja som si v minulosti pokazil žalúdok, asi neviem, že či to môžem povedať, aby som neubližil tej firme, ale jedol som strašne veľa, lebo oni prišli na trh a v podstate to je na laktóze postavený proteín. A tam to nejak začalo, proste ja som vrácal a nevedel som z čoho a keď som vysadil ten proteín, tak sa všetko dalo do poriadku. A odvtedy nemôžem laktózu. Malo by ma ešte, že či aplikuješ aj minerálne látky a prípadne vitamíny. Ak áno, tak v akých dávkach? Extra okrem C-čka asi nič nedávam, pretože všetky tie doplnky, a nie je ich málo, obsahujú stále nejaké vitamíny a minerály. Okrem tých vitamínov snad spomeniem asi len klbovú výživu, ktorú dávam. Pyridoxín teraz vo vyšších dávkach? Nie, keď tak pangamín, toto. Čiže ako zdroj vitamínu B. Tak, čiže tie pivové kvasnice. Áno. V tej lisovanej forme. Otázku doplnkovej výživy som otvoril úmyselne aj kvôli tomu, lebo viem, že aktuálne si otvoril vlastný e-shop na predaj doplnkovej výživy. Vieš mi povedať, čo všetko tam návštevníci tvojho e-shopu nájdu? Čo všetko im budeš ponúkať? To nám prezrať. No, keďže spolupracujem s firmou Vitalmax dlhodobo, tak určite si tam nájdu tieto výrobky. No a ako doplnok som začal spolupracovať s Martinom Dankom, ktorý zastupuje značku Muscletech, americkú značku na Slovensku. No a plus tieto preparáty tam budú. Aby som nespomenul, web sa volá superdoplnky.sk. Tak, to sme chceli počuť. Do majstrovstiev sveta v Bahrajne nám ostáva, ak som dobre počítal, nejakých 6-7 týždňov. Zrejme sleduješ aj ty náš web, vieš, to aktuálne je v príprave. Skús nám odhadnúť šance našich chlapcov na týchto majstrovstvách sveta. Nebudem odhadovať šance, to pred majstrovstvami sveta sa šance odhadovať, alebo na takéto súťaži šance sa odhadovať nemôžu. My môžeme odhadovať šance Jaya Cutlera na Olympii, ale majstrovstvá sveta je úplne niečo iné, jednoducho. Tam meno vôbec nič neznamená a tam rozhoduje naozaj tá forma, ktorá je na pódiu. Takže uvidíme, ako vyjde príprava tým našim chalanom, ja im samozrejme držím prsty, aby to vyšlo a oni sa budú musieť s tým pobiť.
Spomenul si Cutlera, za nejakých 10 dní máme Olympiu, takže poďme na Olympiu. Skús nám povedať, ako podľa tvojho názoru dopadne Olympia top 6. No poviem, čo by som si prijal, ako by to dopadlo. Ako to dopadne, to asi všetci dobre vieme, lebo tam rozhodujú mená, či si Američan, aký máš sponzorov a podobne. Ale ja by som si prijal, aby to vyhral Denis Wolf. Ja si toho chalana pamätám, ja som ho videl prvýkrát som ho videl na FIBE, na nemeckej výstave, na veľtrhu. To bol chalan, ktorý súťažil ešte v NABE, už bol v NABE majster sveta. Vyzeral úžasne, ako už vtedy sa mi páčil, samozrejme. Ani zďaleka nedosahoval tie parametre, ktoré má teraz. Dúfam, že jednoducho tá Olympia bude patriť jemu. On si to zaslúži, pretože tá postava je presne tá, akú ja uznávam. Má široké ramena, úzky pás, nemá vypuklý bachor, má obrovské nohy. Snad je lítka tomu zaostáva, ale myslím, že sa pobil aj s tým a že to zlepšil. Chcel by som, aby to vyhralo ona, ďalej mi to je jedno.